Základná škola Jána Amosa Komenského, súčasťou vybavenia ktorej mala byť aj telocvičňa, sa začala budovať v 80. rokoch formou komplexnej bytovej výstavby ako občianska vybavenosť sídliska Kičerka. Prvý učebný pavilón bol daný do prevádzky v roku 1997 a o rok neskôr druhý. V roku 2003 boli dokončené pavilóny, odborná učebňa a jedáleň. Na prelome rokov 2004 a 2005 bola zahájená výstavba telocvične. Tá sa však zastavila. Zmenou legislatívy v roku 2005 došlo k ukončeniu programov komplexnej bytovej výstavby a následne k rapidnému poklesu verejných investícií do budovania občianskej vybavenosti. Základná škola Komenského bola síce dostavaná, ale jej dôležitá súčasť telocvičňa nie. Po prechode pôsobnosti a kompetencií na mesto a zmene legislatívy sa obidve stavby stali súčasťou preneseného výkonu štátnej správy v oblasti školstva. Ich výstavbu a samotnú prevádzku mal financovať štát prostredníctvom dotácií pre samosprávu. Nestalo sa tak. Jej dobudovanie ostalo ležať na pleciach samosprávy. Minulému vedeniu sa v čase, kedy bolo ešte možné čerpať finančné prostriedky formou bytovej komplexnej výstavby, dostavbu telocvične zrealizovať nepodarilo. Za 10 miliónov slovenských korún, ktoré od štátu dostalo, postavilo len základnú časť stavebnej konštrukcie. Odtedy padlo niekoľko prísľubov o dokončení telocvične, žiaľ ani jeden sa nepodarilo naplniť. Súčasné vedenie mesta sa vybudovaním telocvične zaoberalo od svojho nástupu. V stredu 4. augusta sa zišli predstavitelia školy Jána Amosa Komenského a mesta Čadca na slávnostnom zahájení dostavby novej telocvične. Súčasné vedenie sa vybudovaním telocvične zaoberalo od svojho nástupu a nová telocvičňa sa stáva realitou. Mesto nečakalo ani jeden deň. Mesto od prvého dňa sa zaujímalo o problémy všetkých škôl, aj o problémy tejto a konkrétne o túto telocvičňu. Ja sám osobne som urobil niekoľko krokov až na najvyššej úrovni vlády. Dokonca sme premiéra vyzývali na to, aby sme mohli túto telocvičňu dostavať. A osobne minister sa zúčastnil rokovania na tejto škole, takže tých krokov bolo množstvo. Bolo treba prepracovať projekty. Bolo treba urobiť kroky, ktoré mohli viesť k tomu, aby sme získali finančné prostriedky. Museli sme samozrejme robiť aj na tejto škole iné práce, ktoré boli prednostné, to znamená strecha. Tieklo do tejto školy, čo bolo veľmi vážna záležitosť a museli sme uvoľniť ich finančné prostriedky na havarijný stav, pretože to sú priority, ktoré treba v každom prípade najskôr z hľadiska zachránenia majetku až potom na budovanie. Mne je veľmi smutno, že po 13 rokoch ideme dokončiť telocvičňu. Veď predsa hovoria o tom tí, ktorí tu boli 15 rokov, že prečo nestojí telocvičňa. No musia si tú otázku položiť sami sebe. Mohli to urobiť za tých uplynulých 10 rokov a mohla tu stáť. Takže mne je smutno, že nie je doteraz a som na druhej strane veľmi rád, že sa nám podarilo sklbiť možnosti jedných financií, druhých financií a že sa nám podarilo to urobiť tak, aby táto telocvičňa bola dokončená a slúžila občanom hlavne tohto sídliska a deťom. Keďže toto sídlisko je také, by som povedal, z hľadiska perspektívy na rozrastanie, je veľmi zaujímavé a smerom na Rakovu je možné stavať ďalšie panelové domy, stavať ďalšie domy v rámci individuálnej bytovej výstavby, tak si myslím, že tá telocvičňa je nutnosťou. A budem rád, keď sa tu budú hrať deti a keď tu bude detský smiech. Investičný náklad na dokončenie telocvične bol podľa pôvodného projektu veľmi vysoký a navyše technológia nezodpovedala súčasným normám. V roku 2004 bol pôvodný projekt prehodnotený a bol vypracovaný nový, hospodárnejší s uplatnením nových technológií a technických noriem. Mesto Čadca, nakoľko je táto akcia dôležitá a jedna z prioritných, vyčlenilo v rozpočte mesta Čadca formou úveru, ktorý bol schválený na mestskom zastupiteľstve na túto akciu sumu 232 000 eur, zhruba 7 miliónov korún. V súčasnosti je ale stále v riešení ešte poskytnutie dotácie z Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky v sume 330 000 eur, čiže zhruba 10 miliónov korún. V prípade, že by sa podarilo dosiahnuť, aby nám dotácia bola poskytnutá, tak z vlastných zdrojov, ktoré sme vyčlenili na túto akciu, tie môžeme vlastne preinvestovať na ďalšie aktuálne investície, ktoré máme rozbehnuté v meste, takže dúfame, že to všetko dobre dopadne. Zatiaľ je teda finančná situácia takáto.
Predpokladané ukončenie prác po stavebno-technickej stránke je stanovené na koniec októbra 2010. Následne by sa mali začať práce v interiéri telocvične a zabezpečenie jej zariadenia. Riaditeľka školy Jana Dinisová oceňuje aktivitu mesta v súvislosti so zriaďovaním vonkajších ihrísk, ale pre vyučovanie telesnej výchovy je krytá telocvična nepostradateľná z dôvodov rôznorodosti športov v rámci telesnej výchovy a tým súvisiacím technickým a hygienickým zabezpečením. Telesná výchova sa u nás vyučuje v provizorných, v náhradných priestoroch, na chodbách a tento spôsob vyučovania je veľmi nepríjemný. Sme veľmi radi, že máme to nové ihrisko, na ktorom v lete v peknom počasí môžu deti športovať, ale predsa len vyučovanie telesnej výchovy zahŕňa v sebe aj iné formy športu, ako sú len loptové hry. Takže my sa veľmi tešíme z toho, že tá telocvičňa tu hádam bude po rokoch a určite to zvýši aj kredit našej školy, pretože veľakrát sa stretávame s tým, že rodičia sa rozhodujú pre školu a zvažujú všetky plusy a všetky mínusy školy. A to, že nemáme telocvičňu, je veľkým mínusom našej školy. Som veľmi rada, že sa konečne zrealizuje táto dostavba, a pretože deti telocvičňu potrebujú, to je samozrejme, a budú deti ohybnejšie, zdravšie. Ale hlavne to, že je to skutočne zdevastovaná budova, veľa miliónov sa na ňu použilo a skutočne sme veľmi radi, že sa to dostáva. Máme veľké očakávania a ja verím, že tie očakávania sa naplnia a preto už to tu odznelo. Ďakujeme mestu, že konečne urobí takú krásnu bodku na tejto škole.